Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a bude to z RISFG, je to z Medzinárodného sveta 9, na ktorom som už prihlásený nejaký ten týždeň a pol. Ako môžete vidieť, som level 13, chýbajú mi 2 body skúsenosti do levelu 14 a máme tu hospodu, alebo hostinec, to je jedno. A sme level 14. Ako môžete vidieť, mi chýba klobúk, ale za to máme kosu, ktorú mám aj na postave na svete 2. Takže dáme si arénu. Dáme si ju proti Xokoder Giraru. Level 15, tak uvidíme, čo dáme. A dali sme ho. Získali sme nejaké peniaze, čiže môžeme ísť do obchodu so zbraňami. Tam sa pozrieme na niečo. Môžete vidieť, že túto zbraň som si odložil, lebo chcem ju mať v inventári. Tento link na sebe hodíme. Aj keď je dosť slabá, ale chcem ju mať proste v inventári. A môžeme sa pozrieť, čo nám padlo v obchode so zbraňami. Čiže máme tu opasok, ktorý je horší. A je iba na pancer, čiže toho nebudeme brať. Tento opasok je na inteligenciu, má síce horší pancier, ale je lepší, čiže ho zoberieme. Tak, tento predáme a padla nám zbraň. Má síce... je horšia. Má horšie zdravie aj uberáme, čiže to určite nebudeme brať. Potom tu máme ďalší opasok, ktorý je na pancier, neberieme. A máme tu topánky, ktoré určite zoberieme. Síce sú len o jedno zdravie lepšie, ale majú lepší pancier. A tieto predáme. Padlo nám z toho klobúk na silu, ktorý nebudeme brať. Ďalší opasok. Roba na šťastie. Ja sa presuniem do obchodu s magiou. Sem nám padlo prsteň na zdravie. Nebudem ho brať, lebo máme na inteligenciu. Potom 3 elíky na zručnosť, ktoré nepotrebujeme. Ďalší prsteň na zdravie, to je vlastne tiež zdravie 8 a máme tu zdravie 6, ktoré nebudeme brať, ani tento, ani tento. OK, čiže sa za tých 6 goldov vylepšíme, dáme si šťastie, OK, máme 19,1 a vyskúšame podzemku. Ako môžete vidieť, dáva v prvom, treťom a je to nemrtvý. Mám s ním trošku problém, takže ho vyskúšame. Dúfam, že padne, ale dal nám kritik, to nevadí. Máme ešte 5 hubíček, tak to skúsime. Možno padne. Bol by som veľmi rád, keby padol na tomto svete. Teraz by som potreboval dať nejaký kritik. Nevadí. Znova ho skúsime. Potreboval by som dať nejaký 1 alebo 2 kritiky, ktoré asi nedám. Nedal som ani jeden. Tak poď, nemrtvý. A dostal som kritik, ale dal som kritik. Teraz, áno! Nice, čiže padol. Dostali sme opasok, ktorý nám je nice, čiže ho predáme. Získali sme 6 goldov, tak si vylepšíme inteligenciu. OK, máme ešte 2 ubičky, tak môžeme skúsiť prefikaného upíra, ktorého zrejme nedáme, ale môžeme ho skúsiť. Dali sme mu kritik, ale aj on nám. OK, čiže posledný pokus.
Potreboval by som kritik. Áno, dal som, ale nevadí. Je to Lukoš, čiže OK, takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Ak chcete, že by som hral s vami na iných svetoch, tak mi napíšte do komentáru, na aký svet sa mám prihlásiť. To je všetko z tohto videa, takže majte sa, čaute.